Na Slovensku máme v lete veľa festivalov, najmä hudobných, ale je jeden mimoriadny, divadelný a sú to kremnické gegy. Milujem ich ako diváčka, ako herečka, ako členka poroty a milujem ich aj preto, že nikde tak necítiť vôňu slobody, radosti, smiechu, ak treba aj výsmechu, ktorý je zdravý, ako v Kremnici koncom augusta. My potrebujeme smiech, my potrebujeme satíru, my sa potrebujeme stretávať. A my potrebujeme podporovať sami seba. Je super, keď podporujeme ľudí, alebo veci, alebo inštitúcie, ktoré sú v núdzi. Ale nakoniec zistíme, že bez podpory samých seba sa do tej núdze dostávame sami. A verme aj lekárom, že smiech je veľmi, veľmi zdravý. Tak príďte a podporte nás. A zagágajte si. Podporujem kremnické gegy.